Na Rádiu 7 začínají Průsečíky, pořad o umělé inteligenci a jejím vlivu na naše životy. Průsečíky jsou také o průniku světa moderních technologií a světa biblické víry. V předchozích dílech jsme si povídali o různých oblastech, kde se dnes umělá inteligence nejvíce vyvíjí, a také přemýšleli o tom, co nás asi čeká, jak bude vypadat budoucí vývoj a uplatnění umělé inteligence v nejbližších letech. Některé oblasti využití nám mohou připadat vzdálené, protože se nás třeba přímo netýkají. V dnešním díle a několika dalších bychom se proto zaměřili na používání umělé inteligence v každodenním životě. Chceme vybrat několik oblastí, ve kterých se většina z nás s umělou inteligencí setká, i když o tom možná neví. Dnešní díl ze série Já a umělá inteligence chceme zaměřit na studium, konkrétně na využívání umělé inteligence ve vzdělávání, nasazování ve výuce, využití při vytváření domácích úkolů, ročníkových projektů či diplomových pracích. Jak víte, je to otázka, která se hodně diskutuje i z oblasti etické a morální. O tom všem si budeme povídat s naším pravidelným hostem a autorem pořadu Marianem Možuchou, kterého tímto vítám ve studiu. Hezký den, Marián. Takisto aj tebe, Peter, a takisto prajem aj našim poslucháčom. Asi není pro nikoho překvapení, že umělá inteligence proniká i do školní výuky. Vznikají různé iniciativy, které vyučují, jak zahrnout umělou inteligenci do výuky, ať už jde o generativní nástroje typu ChatGPT, nebo třeba další nástroje na generování textů, úpravu obrázků či vytváření kódu programů. Jak moc jsou tyto přístupy vhodné pro výuku třeba na základní a střední škole, Marián? Napadá mě, že místo aktivního vyučování mohou vést žáky spíše k pasivnímu přijímání a využití technologií, které zase tak moc mladého člověka nerozvíjí. Co si o tom myslíš? No, ak by som začal zo všeobecnosti, je pravdou, že akákoľvek taká vyššia miera nejakej automatizácie, digitalizácie alebo vôbec zapojenia nejakých pomôcok do vzdelávacieho procesu vždy vyvoláva množstvo otázok. Ja si pamätám za mojich čias, keď bolo vôbec už konečne povolené, aby žiaci používali kalkulačky, tak to sa bralo ako obrovitánsky ústupok. Pretože predsa človek má používať svoju hlavu, má vedieť malú veľkú násobilku z hlavy, má sa naučiť odvodzovať aj oveľa zložitejšie výpočty z hlavy, prípadne s použitím papiera, a tým pádom automaticky to tak každý považoval. Dnes žijeme vo svete, kde je to úplne, ale úplne iné. Čo sa týka umelej inteligencie, môj osobný názor je, že je dobré ju používať ako takúto, nazvem to, inteligentnú lopatu. V školstve je to samozrejme trochu problém, pretože tí žiaci majú sa predovšetkým naučiť základy. Takže osobne by som sa prihováral za taký vhodný mix. Je to naozaj ale ťažko realizovateľné, od prípadu k prípadu by som skôr išiel, pretože poznám deti, ktoré bez ohľadu na to, či by nepoužívali napríklad mobily v škole, alebo či by používali, tak či tak, jednoducho veľmi ťažko ich niekto donúti alebo motivuje, aby mysleli hlboko, kriticky, aby sa nad ničím zamysleli. Jednoducho je to štýl ich myslenia. Napríklad manželka pracuje ako špeciálny školský pedagóg na bežnej základnej škole na 2. stupni a hovorila mi častokrát prípady, keď tie deti sú diagnostikované, buď majú dyslexiu, dysgrafiu, dyskalkuliu alebo poruchy pozornosti a tak ďalej. A tieto poruchy je veľmi ťažké prekonať bez pomôcok. Takže tam to napríklad tú umelú inteligenciu by som prijal ako jednoznačnú pomoc takýmto ľuďom. Normálnym žiakom, ktorí sa potrebujú vyvíjať, ktorí potrebujú naozaj rozvíjať svoje myslenie, by som to dávkoval opatrne po kvapkách. Pretože už od momentu, kedy si na to zvyknú, už v podstate niečo síce získavajú, ale niečo aj strácajú. Strácajú taký ten pocit, že niečo musím naozaj do toho vložiť energiu, musím do toho vložiť nadšenie. V momente, keď tá umelá inteligencia niečo urobí za nich, tak v podstate ten ľudský mozog a hlavne mozog detí je v tomto
úžasne elastický, on si to prispôsobí, on sa nebude natoľko namáhať. Takže umelá inteligencia im môže v niečom brániť. Môže brániť im v skutočnom rozvití ich potenciálu. Na druhej strane určite umelá inteligencia by ich mala pripraviť pre bežný život. A ten bežný život, tak ako to ja poznám, v súčasnosti neexistuje povolanie, možno až na napríklad kopanie kanálu alebo také úplne výslovne manuálne činnosti, kde by nebola aplikovateľná umelá inteligencia. Takže brániť tomu, ja osobne by som tomu nebránil, ale dával by som tomu veľmi jasné a zreteľné hranice. Aj etické, ale aj ohľadom práve za akých okolností to dieťaťu dať naozaj do ruky, pretože môže to byť dokonca aj niečo dosť nebezpečné. Existuje množstvo príkladov zo základných škôl, zo stredných škôl, z vysokých škôl alebo z akýchkoľvek ďalších škôl, kde sa to už praktizuje. Nasadzuje sa to dokonca veľmi systematicky. Samozrejme na základe niektorých dobrých odporúčaní Pedagogického inštitútu alebo Ministerstva školstva. To je prípad či na Slovensku, v Čechách, v Maďarsku, v Poľsku, v Rakúsku, v Nemecku. Aspoň odtiaľ mám také informácie. Tie deti sa učia napríklad vyfarbovať alebo vôbec vygenerovať si nejaký obrázok k nejakému konkrétnemu literárnemu dielu. Alebo sa učia vyjadriť nejaké myšlienky na základe toho, že objavujú, že existujú nejaké výtvarné štýly, nejaké postupy, že môžu niečo dať do priestorovej perspektívy, môžu sa s tým jednoducho pohrávať. To je na jednej strane výborná vec, druhá strana je, že vlastne ak to začnú robiť príliš skoro, tak sa v podstate nevyvinie u nich taká tá dobrá, jemná motorika. Ako uchopiť štetec alebo fixku, ceruzku a ako vlastne sám niečo svojou vlastnou mechanickou vlastne činnosťou, ako znázorniť svoje myšlienky. To môže byť problém, pretože aj z pohľadu vzdelávacieho procesu ideálne je, keď dieťa sa učí tým, že to aj robí. To znamená, keď počuje niečo a píše si poznámky ručne, je to oveľa lepšie si to zapamätá, než keby to písalo do mobilu alebo do počítača. Napríklad, pretože už tým, že vlastne namáha tú ruku, tak automaticky zapája ten svoj mozog oveľa intenzívnejšie, ako len bežné ťukanie do nejakých klávesnic. Školahrov, také niečo už hovoril Jan Amos Komenský. Takže čo sa týka uplatnenia umelej inteligencie v nejakých hrách, je to výborný spôsob, ako niečo naučiť tie deti. Ale nebral by som to ako niečo, čo je jediné a čo to dieťa skutočne vysoko pozdvihne. Malo by to byť naozaj len jeden z možných spôsobov, ako to dieťa naučiť. A ako som hovoril, dosť to dávkovať podľa schopností tých detí, podľa ich potenciálu a tak ďalej a tak ďalej. Viem, existuje množstvo inštitúcií, ktoré na Slovensku aj v Čechách sa práve že starajú o to, aby práve v tom dobrom zmysle umelá inteligencia prenikla aj do tých základných škôl. Vzdelávajú učiteľov, pripravujú materiály, ktoré sú pre vyučujúcich, pre deti, dokonca pre rodičov, aby aj tí rodičia potom nemali buď negatívny postoj, ako zbytočne negatívny k umelej inteligencii, ale aby sa im to nestalo ako keby jediné možné riešenie, ako pomôcť svojmu dieťaťu získať dobré známky. No a to už je vlastne niečo, na čo treba dávať veľmi veľký pozor, pretože už na základných školách, či vo forme, keď písali deti alebo píšu nejaké seminárne práce alebo projekty, už tam vidno, že niektoré veľmi kreatívne začínajú používať umelú inteligenciu. Čo je síce pekné, že to dokážu robiť kreatívne. Problémom je, že tým pádom vlastne si ušetria obrovské množstvo času a majú pocit, že všetko získajú rýchlo. A tým pádom vlastne aj ich inteligencia sa vyvíja podstatne inak ako generácie detí pred nimi. Takže toto môže byť skutočný problém. A s tebou souhlasím, že je potřeba se trošku opatrně dívat nebo přemýšlet, v kterém stupni co použít.
A nedávno jsem četl, že jedna iniciativa pro zavádění umělé inteligence do škol argumentuje tím, že vývoj a rozšíření umělé inteligence nelze zastavit, tak je potřeba už od malička rozvíjet takovou tu AI gramotnost. A uvádějí, že jednou z oblastí je například rozpoznávání dezinformací, manipulace s obrázky a hlasem, co dneska můžeme často vidět na YouTube, deepfake, s cílem posílit kritické myšlení. Ale říkám si, jestli to není předčasné, jestli není vhodnější například důraz té výuky směřovat spíše na přírodní a společenské vědy a budovat takovou tu základnu pro poznání pravdy, než se zabývat rozpoznáním deepfake pomocí různých nástrojů. Co si o tom myslíš? Myslím si, že neexistuje univerzálne riešenie toho, ako aplikovať umelú inteligenciu do základných škôl a dokonca ani do stredných škôl. Pretože áno, súhlasím s tým, že je veľmi dobré učiť deti myslieť kriticky. Rozoznávať to, čo je pravdivé a to, čo je umelo vytvorené, ako sú napríklad práve či obrázky alebo texty umelej inteligencie. Dá sa to naučiť, dá sa rozoznávať, naučiť sa rozoznávať práve to, čo je fake a to, čo je pravdivé, ale za akú cenu? Stále hovoríme o mozgu dieťaťa, ktoré sa vyvíja. A ono si v podstate niekedy častokrát mechanicky ukladá niečo, čo sa naučí. Aj to zlé. Takže vedomé tomu dieťaťu počas toho vyučujúceho procesu predkladať, že toto je zlé a toto je zlé a tak ďalej. Osobne sa domnievam, že môže to byť kontraproduktívne. Oveľa lepšie ale je k tomu dieťaťu veľmi jednoznačne ukázať, čo je dobré. Ukázať mu princípy, ako rozoznám to, čo je dobré. A potom vlastne rozšírovať pomaličky ten obzor, aby rozoznávali viac a viac, ale to chce obrovské, veľmi citlivé prístupy. Pretože niektoré deti napríklad majú už v súčasnosti dosť narušenú psychiku. Či už z domáceho prostredia, ale napríklad aj z prílišného pozerania rôznych akčných videohier alebo až do noci pozerania hororových scén, ktoré nájdú na internete a tak ďalej. Takže oni samé sú vystavené mnohým vplyvom, ktoré ako keby doslova rušili alebo zmazávali celý ten vyučujúci vzdelávací proces, ktorý prebieha na škole. Takže nie je na to jednoznačná odpoveď, ale osobne podľa tých skúseností, ktoré vidím či už z praxe mojej manželky alebo z jej kolegyň a z tých návštev rôznych konferencií a tak ďalej, aj z toho, čo som si vlastne zbieral pri príprave na dnešnú reláciu, tak vidím, že skutočne tie deti potrebujú mať dobrý vzor, mať takú istotu a od tej istoty potom sa pomaličky odrážať k tomu, aby budovali si niečo, čo je isté a čo je naozaj stabilné. Učiť ich mechanicky, že toto je pravdivé a toto nie, nemusí byť vždy to najlepšie. Nechať ich, ale aby to si robili sami, to takisto nie je dobré. Ideálne je, keď vlastne, či už vďaka umelej inteligencii a rozoznávaniu takých tých deepfakes a tak ďalej, alebo iným spôsobom dojde k oveľa intenzívnejšej interakcii medzi žiakom a študentom, alebo žiakom a učiteľom. Tak, pretože v tom prípade naozaj vlastne ten celý vzdelávací proces dostáva ten správny zmysel. To dieťa, alebo ten študent, žiak sa učí. Učí sa na základe toho, že mu niekto dáva síce informácie, ale on si tie informácie dokáže overiť, dokáže si ich odvodiť, dokáže sa brániť proti pravdepodobným klamstvám. Dokáže odhaliť na základe nie už nejakej predchádzajúcej skúsenosti niekoho iného, ale na základe toho, že vie presne, čo je pravdivé. A z toho sa dokáže veľmi jednoznačne potom odraziť. Existuje veľmi veľa, veľmi pekných návodov, ako sa brániť proti rôznym dezinformačným teóriám, konšpiračným teóriám, proti obyčajným podvodom, ktoré vygenerovali rôzne nástroje umelej inteligencie, ale tie deti častokrát sú naozaj veľmi zraniteľné. Pretože tam stačí nejaký malý posun a tie deti už v podstate nedokážu to zvládnuť, emočne napríklad. Kybernetická šikana,
pomocou umelej inteligencie. Napríklad, čo je veľký problém v súčasnosti medzi mládežou na západe, aj v Spojených štátoch. Tak toto napríklad deťom pôsobí obrovské problémy. A za to môže častokrát práve umelá inteligencia. Málo ktoré z tých detí, ale automaticky sa vie brániť takému tomu niečomu len kvôli tomu, že to je produkt umelej inteligencie. Častokrát vidia za tým niečo oveľa, oveľa viac. A v podstate si to tak zosobnia, že toto je pravda, toto niekto v podstate len automaticky posunul do tej umelej inteligencie. Potrebujú naozaj takú oveľa citlivejšiu, emočnú istotu. A odtiaľ sa potom dá oveľa lepšie budovať a učiť to, čo je pravdivé a čo nie je pravdivé. No a samozrejme, ak sa trošku vrátime do histórie, nie je to tak dávno, len niekoľko mesiacov dozadu, dokonca na vysokých školách, aj v Spojených štátoch, bol vydaný v podstate celoplošný zákaz používania generatívnej umelej inteligencie na vysokých školách. To znamená v priestoroch vysokej školy. Veď každý vedel, že študenti, či už pri príprave na skúškach dokonca a tak ďalej, používajú túto generatívnu umelú inteligenciu, ale školy sa bránili tomu, aby to nezačali používať úplne bezhlavo a na pôde univerzít. Tam, kde sa vlastne snažila tá celá komunita univerzitná, aby vychovali ľudí, ktorí majú slobodné myslenie, nezaťažené. Ale žiaľ, ani po toľkých rokoch nie je celkom jasné, či sa im to podarilo. Či zákaz naozaj priniesol to dobré ovocie, alebo potom to postupné uvoľňovanie, či naozaj malo zmysel. Takže je to stále otvorené. A osobne sa domnievam, že až po mnohých rokoch bude vidno, aké skutočné ovocie doniesla práve umelá inteligencia do myslí mladých ľudí, ktorí teraz vyrastajú, ktorí teraz sú ešte v školách a postupne prichádzajú do praxe. U toho si zmínil jedno z takových velkých rizik právě používání umělé inteligence ve školství, že ty výsledky zjistíme až po několika letech a pak už se s tím nedá třeba tolik dělat jako na začátku. Zmínil si také to používání generativní umělé inteligence pro psaní různých dokumentů, textů, programů a tak dále. Zrovna nedávno jsme na to narazili s kolegou v práci nebo ve škole, kde pracujeme, že nám odevzdali studenti dokumentaci k projektům, kde bylo jasné, že to generovala umělá inteligence, tak jsme se tak v žertu bavili o tom, že proč číst tyhle věci, když to nepsali studenti, tak na to aplikujeme jinou umělou inteligenci, která to opraví a ohodnotí. A pak jsme vlastně došli až k takovému scénáři, že vlastně dvě umělé inteligence budou mezi sebou licitovat o hodnocení a ten student ani učitel do toho moc zasahovat nebude. To je takový horší scénář. Nevím, jestli k tomu někdy dojde, ale moje otázka spíš je taková, jak takovému nekontrolovatelnému používání umělé inteligenci zabránit nebo ho omezit a jestli vůbec dneska se to dá udělat a jak vůbec se rozpoznat, jestli ten výsledek vytvořil student anebo je to generované. Mám osobne, asi to bude taký univerzálny recept, že najlepšie overenie, že či to, čo žiak alebo študent vydáva za svoje, je osobne sa s ním o tom porozprávať. Či sú to jeho myšlienky. Vlastne ho vyskúšať. Overiť si, že to, čo napísal alebo nechal napísať, teda či sú naozaj jeho myšlienky, či ich vie vysvetliť, či ich vie odvodiť, či sa s nimi stotožňuje. A v podstate nech dokáže, že to, čo naozaj vydáva za svoj produkt, tak sa ocitá v jeho hlave. Samozrejme existuje skupina ľudí, ktorí sa dokáže naučiť v podstate akýkoľvek študijný materiál, ktorý nie je jeho, veľmi takým efektívnym spôsobom, takže ani to nie je až tak 100% istá metóda na odhalenie plagiatu. Mnohé roky sa vyvíjali celkom úspešné metódy, ako odhaľovať plagiáty, ale v tom čase neexistovala generatívna umelá inteligencia, ktorá, keď mu niekto dá nejaké dokonca literárne dielo, veľmi známe, a
dám mu prompt, preformátuj to, preformuluj tak, aby to znelo modernou rečou v moderných nejakých reáliách, aby tam boli moderné problémy, ale zachovaj celú tú kostru, tak vznikne nové dielo na základe niekoľkých vied a niečo podobné sa usilujú aj študenti robiť a tým pádom vlastne ako keby bez veľkej námahy prísť k dobrým známkam. Dokonca k úspešnému zakončeniu ročníka, prípadne celej školy. A rátajú s tým, že práve na takýto spôsob nikto nepríde. Nie je to celkom tak, že by nikto na to neprišiel, pretože existuje niekoľko vzájomne sa tak doplňujúcich metód, ktoré keď sa v podstate nakladú na seba, ako nazýva sa to metóda švajčiarskeho syra, tak v podstate vznikne celkom dobrá metóda, ako odhaliť možno až 99% všetkých plagiátov. Lenže nie každému sa naozaj chce použiť tento spôsob overovania, pretože je dosť zdĺhavý. Treba naozaj k tomu vyvinúť veľa času, oveľa viac, ako len tak bezmyšlienkovito si prečítať nejaký text a nájsť tam nejaké gramatické chyby, prípadne nejakú logickú chybu a tým pádom dať známku. Pretože veľmi veľa myšlienok sa dá povedať pomocou generatívnej umelej inteligencie trochu inak. A len ten, kto ju používa, tak mu tak zapne taká kontrolka. Toto nemôže byť z hlavy bežného človeka, lebo takto sa bežne študent nevyjadruje. Alebo takto sa nevyjadruje človek, ktorý má toľkoto rokov. Je to ale na zváženie, pretože aj také tie typické, dobré, antiplagiátorské produkty, ktoré v sebe obsahujú generatívnu umelú inteligenciu, sa už žiaľ pomýlili. Je niekoľko prípadov, niektoré dokonca veľmi nešťastné, kde celú skupinu piatakov na celkom známej americkej univerzite vylúčili neprávom kvôli tomu, lebo profesor, ktorý mal na starosti hodnotenie ich prác, všetkých práce označil, že sú plagiáty, pretože ich všetky vložil do nástroja nejakej umelej inteligencie a tým pádom, že tam tie práce vložil viackrát, tak tá umelá inteligencia to vyhodnotila, že je to plagiát. Ale pritom to v podstate tento profesor urobil úplne nešťastným, neštandardným spôsobom a tým pádom poškodil samozrejme aj sebe, no a určite aj tým študentom. No ale späť k tomu, čo si spomínal, áno, žiaľ existuje podobná lenivosť ako u študentov, tak existuje podobná lenivosť aj u tých, ktorí majú sledovať, aké sú kvalitné tie záverečné práce u študentov. A žiaľ, ak neodhalia takíto učitelia práve takéto plagiaty pomocou generatívnej umelej inteligencie, znamená to, že niekde naozaj je veľmi veľká chyba, pretože tieto produkty nie sú také dobré. Dokáže ich človek po istom čase odhaliť, keď sa začíta do toho textu. Keď si uvedomí, že to nemá takú konzistenciu, že je to na niektorých miestach veľmi dobre napísané, ale nemá to takú tú logickú ucelenosť. Nevytvára to jednoliatý celok a tak ďalej. Je množstvo spôsobov. Ako som hovoril, ten švajčiarsky syr je veľmi dobrá analogia práve tomu, ako spojiť antiplagiatorské metódy automatizované s dobrým alebo vypestovaným mozgom človeka, ktorý chce rozpoznať to, čo je skutočne práca toho študenta a čo je vlastne pridaná práca generatívnej umelej inteligencie. Úplne osobitnou kapitolou je, keď niekto chce použiť nejakú dobrú prácu, ale niekoho iného, od začiatku až do konca. To znamená, že tá práca má v podstate všetko, k čomu náleží, mala by byť hodnotená veľmi dobre, len teda nie je jeho. A po preformulovaní môže vlastne mať všetky tie atribúty, ktoré dobrá práca obsahuje, ale v takom prípade znovu je na tom skúšajúcom, na tom učiteľovi, aby rozpoznal, že tá práca je vlastne len inak povedaná práca, ktorá už niekde vznikla, ktorú pozná. No a samozrejme práve to poznanie tých dobrých, kvalitných prác, to si vyžaduje obrovské množstvo úsilia.
Nejdem teraz spomínať množstvo tých rôznych negatív, ktoré generatívna umelá inteligencia má. Napríklad, že skutočne, keď ide o kvantum informácií, ktoré vygeneruje namiesto študenta, tak tým pádom podporuje k lenivosti. Druhá vec je, že môže vytvárať úplne nepravdepodobné, nepravdivé, vymyslené tvrdenia, čiže halucinuje. Že to je v podstate podvod, keď niekto ani neuvedie, že nejakú svoju tú prácu vytvoril pomocou generatívnej umelej inteligencie. Takisto, že v podstate taký študent, keď vyjde zo školy, nie je pripravený na život, pretože nevie to, čo sa naučil, tú teóriu, nevie aplikovať do bežného problému. Pretože chce na všetko používať umelú inteligenciu, ale tá nie je vždy k dostaniu. Veľmi veľa firiem v súčasnosti kvôli rôznym problémom, ktoré mali alebo ktoré očakávajú, automaticky zakazujú používanie generatívnej umelej inteligencie vo svojej firme. Nie je možné tam dokonca ani podvádzať, pretože majú na to špecializované procesy, ako sa vyhnúť akémukoľvek používaniu umelej inteligencie. To všetko preto, aby chránili svojich zákazníkov, aby chránili svoje dobré meno alebo aby chránili svoje obchodné informácie. Jeden způsob, o kterém jsme se bavili, je odhalovat používání umělé inteligence ve školských pracech, ale nedávno, myslím si, že to bylo v prosinci loňského roku, se na internetu objevila zpráva, že například Technická univerzita v Liberci povolila studentům využití umělé inteligence při výuce a tvůrčích pracech. Oni to tam samozřejmě omezili tím, že ten student musí uvést, že tato část je generovaná. Nicméně to ve mně vyvolalo takový zvláštní pocit. Co si o to myslíš ty jako odborník na umělou inteligenci? Jde o přínos nebo riziko pro vzdělávací systém? No ja si osobne myslím, že je to krok vedľa. Z mojej technickej práce u nás vo firme som zodpovedný za mnohé projekty, v ktorých je nasadzovaná umelá inteligencia. Nehovorím, že by to bolo niečo svetoborné, pretože ten najväčší výskum, ten najväčší vývoj sa deje predovšetkým v tých velikánskych firmách a hlavne v Spojených štátoch. Ale to, čo vidím európsky trh, vidím, ako mnohé veľmi veľké firmy obmedzujú akékoľvek používanie umelej inteligencie a vidím dokonca aj prípady, keď ich vlastní partneri alebo dodávateľia, subdodávateľia, ak sa snažia komunikovať s nimi pomocou nástrojov umelej inteligencie, že im vygeneruje tá umelá inteligencia e-mail a ten text potom jednoducho cíti z nej umelú inteligenciu, táto firma, tá veľká, automaticky týchto ľudí začne, alebo tieto spoločnosti, týchto partnerov začne odsúvať bokom. Pre nich sú nedôveryhodní, pretože v podstate si to zľahčili. Nedávajú vlastne tej veľkej firme pocítiť, že ste našimi vzácnymi zákazníkmi. Chceme vložiť nejaké úsilie do toho budovania vzťahu. Človek nie je totiž len tvor, ktorý si chce niečo uľahčiť. To znamená, že mám na to stroj a nebudem sa predsa trápiť, nebudem sa potiť. Ale človek si častokrát aj veľmi osobne váži vzťahy. Vzťahy, ktoré sú založené na dôvere. Na tom, že som síce v nejakom obchodnom kontakte, ale keď príde k nejakému problému, tak dokážem toho druhého pochopiť, pretože ho vidím ako človeka. Pretože sa viem vcítiť do jeho problémov. Pretože dokážem pochopiť, že niekto sa dokáže aj pomýliť. Toto umelá inteligencia človeka nenaučí. Ak niekto si myslí, že s použitím umelej inteligencie si dokáže vyriešiť všetky problémy, pracovné, vzťahové, možno ekonomické a tak ďalej, tak v podstate ignoruje reálne problémy seba ako človeka a vlastne celého ľudstva ako takého. Pretože na tomto svete sme za nejakým účelom. Sme tu preto, aby sme sa okrem iného aj učili, poznávali, tvorili určite, ale nie preto, aby sme sa hrali na stvoriteľa. Boh stvoril človeka, aby premýšľal, vykonával, tvoril, ale aby aj nachádzal zmysel v tom všetkom. Človek naozaj bol stvorený na Boží obraz.
a Pán Boh mu vložil vládu alebo nadvládu, schopnosť spravovania nad všetkými vecami. Ale pretože človek zhrešil, padol v Božích očiach, odišiel od Boha, tak sa zmenil samozrejme aj jeho pohľad na celý svet a na seba samého. Namiesto budovania toho Božieho obrazu, teraz človek sám v sebe, ale aj v iných ľudí vidí len karikatúru človeka, ktorá možno lepšie odpovedá tým ľudským hriechom poznačeným predstavám. Takéto nekontrolované využívanie umelej inteligencii vo vzdelávaní môže viesť až ku strate inovatívnosti, dokonca strate zmyslu života. Zmyslu na vnímanie krásy, schopnosti kreativity, aj vôbec kritického uvažovania, pretože na čo by sa mal namáhať, keď všetko za neho aj tak vyrieši tá umelá inteligencia. No a dlhodobo to môže nakoniec dôjsť až k tomu, že umelá inteligencia ako taká bude viesť k závislosti a k neschopnosti viesť zodpovedne svoj život a reagovať na nové a neočakávané situácie. Pretože tam umelá inteligencia nedokáže pomôcť. A tým pádom taký človek sa dostane do veľmi neistého postavenia, do úplného chaosu. Osobne sa domnievam, že v pozadí tohto všetkého je hriech. A taká tá snaha byť sám sebe, vlastným Bohom, riadiť si svoj život tak, ako sa mi zachce. A na to je jediná odpoveď a jediná cesta. A to je cesta pokánia. Odvrátenia sa od hriechu. To je tá cesta, ktorou nás vedie Pán Ježiš. On je ten, ktorý pripravil cestu k Bohu, k tomu oveľa lepšiemu životu. Ale to je tá cesta, ktorá je zároveň aj pravda a aj život. Skutočne správna cesta k skutočnému životu, ktorý je založený na pravde, nie vygenerovanej, virtuálnej, falošnej realite, ale ktorá skutočne vedie k večnému životu. Marián, děkujeme za dnešní povídání i za tento závěr. Tím končí dnešní díl Průsečíků, kde jsme se bavili o využívání umělé inteligence ve školství a vzdělávání. A přejeme vám, milí posluchači, krásný den a těšíme se opět na shledanou u Průsečíků, které vysíláme pravidelně na Rádiu 7. Hezký den. Dovidenia.